Pečená krkovička s fazulou, zemiakmi, kukuricou a slaninou. Takže slanina, cesnak, krkovička, tu máme zemiaky, cibula, červená fazula, kukurica, sol, čierne korenie a červená paprika. Krkovičku na kocky, slaninu na menšie kocky, cibulu nakrájaš, jak sa ti podarí. Nakrájaš si zemiaky a idú na také menšie kocečky. Do pekáča. Roztlačíš tam cesnak. Dobre nasolíš. Čierne korenie. Červenú papriku. Dobre to premiešaš. Ešte pridám toho korenia aj papriky. Fazolu si scedíš a preplachneš aj s kukuricou. Šupneš to tam. Tak zľahka to premiešaš. Môžeš ešte dosoliť, dokoreniť. To si to tam upraceš. Môžeš trošku vody podliať. Alebo zakrieť žalobalom. Predhrieš rúru na 200. Nejakých 45 minút by som to piekol, však uvidíme. Takže nakoniec som to piekol hodinu. Už je všetko pekne mekučké. Už len naložiť. Môžeš si dať ešte vňaťku na vrch a máš hotovo.